Takže čaute ľudia, vítam z nového videjka. Dneska je to zrania hier po internete. Tieto hry mi poslali pár tipkov, že ja si ich dneska zahrám a vážne sorry, že som dlhšie nenatočil videjko, ale nemal som na to čas. To je taká hausná hra, názov má Muddy Heights. To je vážne dobrá hra. Čo mu dáme? Dáme mu kukuricu. To je dobré. Že tieto hry, nie je to Games Week, ale rozhodol som sa to natočiť, lebo dlhšiu dobu neboli videjka. Nahral som video pred 2 týždňami, ale čo sa stane, nešlo mi zrenderovať, furt sa mi vyhral počítač, keď som to skúšal. Takže dneska bez úprav, ale aspoň niečo natočím. OK. Poriadny balvan. Všetci panik. OK. Erko. OK. Poriadne, počkaj, skúsime dať to najmenšie. Tým. Je aj tá kukurica na vrchu. A na hlavu! No. Jako to padnú. To je vážne zabitá hra. OK, takže ideme na ďalšiu hru. A to je Farm B. Takže tu sme pravdepodobne za veľkú čielku. Aha, takže my sme tu za čielku a nemôžeme ísť do tejto muchy, mesiarky, alebo kto to je. Nemôžeme sa aj dotknúť, sme usilovná čielka. Vážne sorry, že dlhú dobu neboli videjka, ale vysvetoval som teda na Facebookovej fanpage, že som si musel opravovať známky, kľudne podporte. V popisku videa máte môj ask, budem točiť aj ask, otázky. Aj Facebook, osobný, či už stránka, či už stránka. Shit. A neviem, aké ešte blbosti tam pohľadajte. To ľahké je jak facka. Čo je? Možno, že potom to bude ťažšie. To je ľahké. Hit. Ťažké to je. No už sa to tu veľké one. Ale ťažšie už je to tu. Ajajaj. Už toto začína. Oh.
silná čelička. OK. Ďalšia hra má názov Princess Pet Care. Sorry, že sa ukázala plocha, ale to je jedno. Hovoril som, že to je bez úprav. Dáme si to na väčší a môžeme ísť na to. No, poďme na to. To je posledný typek, čo tam mám. Aj počkať. No poďme. Jej! Tak tu určite dlho nehrať nebudem. To je dobrá blbosť. Aby si nespotila. OK, ďalšia hra, toto je debilina. To čo je? Že... Počkaj, čo tu ja robím? Zbieram veľké blbosti. No ťahaj. WTF. Dáme zvuk. To čo je, jaká blbosť. Ježiš. Celkom ľahké. Však letia gone. Neleď tak. OK. Takže posledná hra sa volá Higway Justice. Kľudne dávam môj mail do popisku videa, pošlite mi veľké hry, kľudne si ich zahrám. Počkajte. A to je blbosť. Nie. OK. Ideme. Už ideme 200. Dáme 300? To je dobre ťažké niekedy. Ježiši Kriste. Takom ťažké. 280, ja sa tam nemôžem kúkať. Musím šoferovať hneď. Dáme 300! 300, poď! Poď! To nevyťahne asi tak. Aha. To je nič. Dobrý som. Zatiaľ. My nemáme asi zničiť auto a neviem tento princíp tejto hry.